Dámy a pánové, přeji vám krásný den, jsem Petr Bohuš a Modrý jelen. A dnes dovolte, abych přivítal pana Radoslava Čičalu, lékaře z oblasti psychiatrie. Jak to vidíš s naším zdravotnictvím, jak v České republice, tak na Slovensku, protože tady máme zprávy, že se tady ukončují různé přesčasy a lékaři u vás, jakože chtěli hromadně odejít, ani nevím, jak to dopadlo z těch dětských ambulancí. Je toho hromada? Tak určite ako v iných oblastech, ale ty si z toho zdravotníctví, tak řekni, jak to vidíš. Problém je ten, že lekári a tieto sestry v priemere majú za rok 1500 hodín na času. 1500 hodín? 1500, 1400, takisto to mám aj ja. Vážne? Aj, že ťaháme 32, 24 hodín sme v práci, niekto je 48 hodín dokonca v kuse v práci. Tak je to tak preto, lebo tých lekárov a tých sestier je málo. Čiže keď máš ty v tej nemocnici, ty nepustíš pacientov, že mám ich 8 hodín pacientov v nemocnici, ležia na posteliach po operáciách a na 16 hodín ich pustíš domov. To tak nefunguje. Ten pacient môže mať komplikácie po operácii, môže mať nejakú zrazeninu, môže dostať epileptický záchvat. Tam aj ten lekár musí byť tých 24 hodín stále celý mesiac. Či sú sviatky, či sú Vianoce, to je jedno. Na Slovensku sú tie služby ešte horšie platené de facto ako tu v Česku. Na Slovensku aj kolegyňa, keď chcela si dať na noc stražiť dieťa, že by išla do služby, lebo to je povinné. Ty nemôžeš povedať, že nechcem ísť do služby. Tam musia všetci ísť do tej služby. Áno. Že sa to rozloží medzi všetky, nemôže povedať, že ja nebudem slúžiť vôbec, to sa nedá. To je tak nastavené, že musia všetci slúžiť. No a tá kolegyňa si chcela zobrať opatrovateľku. No a tá opatrovateľka na ten čas by vstala viac, o nejakých 30%, ako by ona zarobila v tej práci. Takže jej sa vôbec neoplatilo ísť do tej práce. Tak samozrejme, že odmietla tie služby. No a tak potom takýchto ľudí to vedenie nechce, že keď je možnosť, tak ich vyhodí, aby tam nepracovali. Teraz sa vypovedajú tie služby, to znamená, že tí lekári odmietajú slúžiť v kuse a tie sestry 24 hodín alebo 32 hodín, ale že chcú dodržiavať zákonník práce, to znamená, že budú 8 hodín chcú iba robiť. Takže vlastne za ten deň by tam malo byť trikrát viac, alebo respektíve celkom by malo byť trikrát viac personálu. Áno. Aby pokryli ten počet tých pacientov. Napríklad príklad, som sa bavil s kamarátom z chirurgie, tak bežne fungujú tri ambulancie chirurgické cez deň, nejakých 8 hodín. A čiže sú tam traja lekári, ošetria tam za deň 100 pacientov. No teraz, keď tam tí traja lekári už nebudú, už tam bude len jeden lekár, aby to pokryli, aby ten ďalší mohol prísť od tej štvrtej a potom ten ďalší ešte neskôr, aby za ten deň sa vysedali traja, tak už bude len jedna ambulancia ošetrená. Čiže tých 100 pacientov za deň nebude čakať 8 hodín, že sa urobia za 8 hodín všetci tými troma lekármi, ale už tam budú možno aj noci, ráno, hej, že tam budú 24 hodín v kuse. Predstav si, že niekde čaká väčšia skupina ľudí, 10 hodín, tak zase príde nervozita, hej, konflikty rôzne. Samozrejme, tá ambulancia je otvorená, tam sa robia nejaké zákroky, vyberajú sa z nejaké stehy, nejaké takéto plánované výkony napríklad, ale príde záchranka s nejakým opitým alebo nadrogovaným človekom, ktorý je dorezaný a samozrejme nespolupracujúci, agresívny, tak ešte polícia tam je a toho to musia prednostne ošetriť. Teraz je tam len jeden lekár, ten ho musí zašívať, samozrejme on sa hýbe, kýve, takže všetko sa to naťahuje. No napríklad teraz nejaký pacient tam v tej čakárni dostane epileptický záchvat, alebo odpadne a kto pôjde za ním? No, jak sa to bude riešiť? Tak asi mu záchranku zavolajú, alebo neviem. No starí sa mi aj také prípady, to zaujímavé, že jedno pacientku, čo užíva drogy, tak som prepustil, bo nebol dôvod na hospitalizáciu. Ona chcela byť hospitalizovaná, no tak zavolala si pred hospitalizáciu záchranku a záchranka, tí záchranári ju odviezli z schodu na urgentný príjem. Takto to funguje, to zdravotníctvo, že vlastne tie práva niektorých ľudí sú také, že ty toho človeka musíš opakovane vyšetriť a keď je to nejaký človek, ktorý zneužíva ten systém, ktorý nemá vyvinuté tie vyššie pozitívne ľudské vlastnosti, čo je tá dobrosrdečnosť a nejaké uvedomenie si zlého konania, tak oni nemajú problém otočiť tú záchranku trikrát. A v Česku je to tak nastavené, že ten systém sa môže zneužívať. Podľa tých údajov cca 70% a viac tých výjazdov záchraniek je neindikovaných. Že pacient si zavolá, že som doma a rozhodnem sa, že chcem sa ísť liečiť z alkoholu, tak si zavolá záchranku. Pritom on môže zavolať do hociaké liečebne, dohodnúť si tam termín, nepotrebujem žiadnu záchranku. Dojíť si tam sám. Že keď je to takto bezplatne, ten výjazd záchranky môže stať 20 000,
Bude stať 40 000, závisí čo všetko, či tam ešte aj policajná hliadka ide. Poviem za toho zdravotníctva, aj oni hovoria, že nejakých 7% HDP sa využíva na zdravotníctvo, že zdravotníctvo nie sú peniaze. Ale treba riešiť tieto kľúčové veci, hej, že tieto neindikované výjazdy, záchraniek, tak keď je niekto opitý, nadrogovaný, tak treba to spoplatniť, že tí ľudia nech si to zaplatia, tak keď majú napitie, keď majú na drogy, tak by si mali aj tú záchranku zaplatiť. Keby si to platili, tak je menej tých vyšetrení, menej sa zaťažujú tí zdravotníci. Dali by si pozor, keby im prišiel nejaký chirurgický zákrok, niekoľko tisíc zaplatiť, tak by si rozmysleli, že nebudem piť, alebo budem si dávať väčší pozor. Tie platy tých zdravotníkov z toho celého HDP predstavujú mizerné percento. Tam o mnoho väčšie sumy predstavujú lieky, zdravotnícky materiál, ktorý nikto nekontroluje, či ten materiál, jeho reálna hodnota je 1 000 korún alebo 10 000 korún. Mm-hmm. To je krásny príklad toho, ako sa tie verejné financie dajú zneužívať, lebo nikto nemá často kontrolovať. Teraz to funguje tak, že nejaký lekár povie, že chcem vyšší plat, tak sa dohodne s riaditeľom alebo aj s primárom, že ja chcem osobné ohodnotenie. Tak ak náhodou sa poznajú s primárom, s riaditeľom, tak dostane vynikajúce osobné ohodnotenie, o ktorom ten ostatný nevie. A pritom ten lekár, ktorý má to osobné hodnotenie a de facto máš aj 3-krát väčší plat ako iný lekár, za celý deň nemusí nič urobiť. Lebo je kamarát a môže si to dovoliť a nejaký človek, čo má 3-krát menej, tak robí aj za neho robotu, aj za iných. A oni vlastne teraz chcú to, že aby to rozdeľovanie tých peňazí bolo na základe nejakých pravidel, že vlastne či už aby sa to viazalo na tú priemernú mzdu. Nemocnice jednotlivé dostávajú aj nejaké peniaze od štátu na tieto platy, lenže oni na tie platy ich nedávajú. Dávajú ich či už na nejaké prerábky, možno že predražené od kamarátov a možno že na nejaké lieky, ktoré sú od nejakej spriaznenej firmy, ktoré stojí 10-krát viac, ako by sa dali zohnať. Tuto by trebalo šetriť. A toto tých lekárov, tých zdravotníkov, ktorí to vidia, toto ich hnevá, toto sa do médií neukazuje, takéto veci. Všetky plánované výkony sa rušia. Čiže ako počas covidu, keď si to zoberie. Že vlastne budú sa len akutné veci riešiť. Čiže znova nejakí ľudia, ktorí majú nejaké podozrenie na rakoviny alebo na nejaké to ochorenie, tak tí sa nedostanú k zdravotnej starostlivosti. A keďže sa včas nezasiahne, včas sa ten problém nejako nediagnostikuje, tak ten človek nebude vedieť voči tomu zakrútiť v včasnom štádiu, rozvinie sa to, no a bude zase pribúdať potom, že ten problém sa oddiali ďalej, aj nemocnice budú stratové. Lebo keď sa nebudú tie výkony robiť, tak tá nemocnica nebude získavať peniaze. Čiže vlastne výrazne sa zníži dostupnosť zdravotnej starostlivosti. Ale neviem si predstaviť, teraz sú plné nemocnice, teraz sú plné oddelenia, že kde budú tých pacientov dávať? Či ich budeme voziť na Slovensko, z toho Česka, alebo do Nemecka sa budú voziť, lebo skutočne ich nebudú dávať. Teraz to je plné nemocnice, ja si to fakt neviem predstaviť, ako to bude vyzerať, keď sa zredukujú tie ložka. Takže ono je to skutočne komplexný problém, ktorý sa stále odkladá. Je zaujímavé, že toto je iba vo verejnom sektore, že toto nie je v súkromných nemocniciach. V súkromných nemocniciach to funguje bez nejakých problémov. Záhadne tie súkromné nemocnice profitujú. Nemajú problém zaplatiť lekárom, sestram vlastné auto, telefón, ešte mať obrovské zisky. Tie lukratívne zákroky sa presúvajú do tých súkromných, na ktorých sa dá zarobiť a minimálna investícia do nich je. A naopak tie drahé, tie de facto stratové zákroky zase presúvajú a nerobia tie súkromné nemocnice. To je komplexný problém, ktorý by mali riešiť ministri zdravotníctva namiesto nejakých nezmyslov. A mali by určiť pravidla, že nebudete si vyberať tých lepších pacientov, na ktorých viacej zarobíte, ale už buď budete robiť toto, alebo nedostanete licenciu, alebo nebudete môcť fungovať. Takže toto je taký problém, že to sú tie priateľské vzťahy, kamarátske a... A sme zase u lidí. Sme zase u lidí. A jak toto zmieniť? Formy sú rôzne. Z jednou z tých fóriem je samozrejme... to spojenie sa tých ľudí. Keby tí ľudia napríklad sa informovali o tej nemocnici, že dajte mi ročný výkaz, aké lieky ste kupovali, za koľko, aj od akej firmy, tak by mohli porovnať a zistili by napríklad, že by si to dali preveriť u inej firmy, zistili by, že tá nemocnica mohla ušetriť 90%. No a každý človek môže podať trestné oznámenie, je to zneužívanie verejných financií, je to trestný čin. Aj neuvážené nakladanie s verejnými financiami. Keby toto urobili viacerí v Česku, že by kontrolovali, lebo on to všetko o kontrole. Oni nás kontrolujú, oni chcú naše mobily mať prístup, chcú kamery mať, aby mali všade v dome, v aute. Všetko o tebe chcú vedieť.
ale o sebe nechci nič povedať. A sme zase ale hlavne u toho, že bychom měli proměňovat ty naše hodnoty. Jo? Že bychom se měli jako společnost proměnit ve spolupráci, zodpovědnost, ano. Vzájemnou důvěru. My ľudia dolu, my, čo sa vďaka tým médiám, ktoré nám niekto podsúva tie negatívne veci, že sa rozoštvávame, sa hádame, tak my by sme sa mali spojiť, mali by sme sa neriešiť tie negatívne veci, tie negatívne správy, ale mali by sme sa zamerať skutočne na tú kontrolu tých. My by sme mali kontrolovať tých politikov, nie oni nás, že kde sme my. A my by sme mali vedieť, kde sú oni, s kým sa stretávajú, komu dohadzujú kšefty. Oni by mali mať ten telefón napichnutý. My by sme, ten telefón by mal byť verejný. Presne by sme mali o každom človekovi vedieť. To není pre nejaké obmedzenia, hovoria ľudí a základných ľudských práv. No tak začnite od seba. Dajte si doma kameru, po domoch si dajte. Zverejnite riadne všetky vaše priznania, koľko nehnuteľnosti máte v Česku, na celom svete. Nech to oni urobia. A nech idú príkladom. A s týmto ich treba konfrontovať, že ono, treba používať tie nástroje, že keď vy mňa chcete obmedzovať, tak vy poďte príkladom. Vy povedzte mi, koľko máte majetok. Ja som aj sa informoval nedávno cez infozákon, čo je tá stránka hoaxia, podvody, polícia. Som sa pýtal na plat jednotlivých tých administratorov. Odmietli mi zverejniť mená tých administratorov tej stránky. Ale napísali mi, že s odmenami zarábajú až do 5000 eur mesačne. A pritom to je, keď si zoberie štátna funkcia, tam sú tabuľkové platy. A nemyslím si, že niekto po pár rokoch v práci na nejakom takomto poste môže takýto veľký plat zarábať. To nezarábajú mnohí primári a riaditeľa nemocnic takéto peniaze. Samozrejme, že je to s odmenami. A druhá vec je nepochopiteľná. Boli to verejné financie, sú to verejné financie. Prečo nezverejnia mena, kto tam pracuje? Však máme na to právo, lebo my tých ľudí živíme, my na nich pracujeme. Rado, ja myslím, že ty bys mohol byť ministrem zdravotníctví a zdravotnícky sektor by fungoval. Nie, to ja zase na to nemám povahové vlastnosti. To musí byť človek, ktorý má povahové vlastnosti a nejakú takú schopnosť organizovať, byť na niektorých miestach prítomný. Už máš ako poradcovský tým, alebo to by som aj bezplatne robil, s tým by som nemal problém, lebo to veľa ľudí vie, kde sú chyby a pozrieť si, rád by som si pozrel skutočne, že aké nemocnice, aké lieky kupujú. Dúfajme, že takých ľudí bude a že sa nejako vzájomne informujú a že tá informovanosť, skutočne tá informovanosť, tá priateľskosť, tá pomoc a to spájanie tých ľudí dolu, tých dolu, nie tých hore, je cesta, ako my sa môžeme zmeniť. Rado, ja ti ďakujem za povídání. Naším hostom bol pán Radoslav Čičala. Mejte sa hezky.